Tak ukáž, čo to je? Okay. Starý ma zas vymenil, tak to je unreal. Viktor sa s tebou baví, pomačkal jak Anvil. Váš gameplay je solid, jak starého účes. Viktor, ty sa nesmej, pod nosom máš Dirty Sanchez. Jediný dôvod, prečo hrávate Apex, je ten, že sa to low-key rimuje s termínom gay sex. Nechápem, prečo na tú hru sem niekto chodí, aj tak väčšinu času kúka len na pregame lobby. Nice. Vypnite tú mrtku, aj tak če čaká kocky. Hráte to jak dve ožraté vytúpené socky. Starý, Píče. poď Minecraft, lebo ozaj bude beda. Budem to musieť zapnúť s Fetým a to ten server nedá. Ty píšo, tak Akože by toto je. malo veľa giga. Chápem. Vieš, za akým slovom sa ešte rímuje giga? Ne, chlapci, seriózne, akože ja vás mám rád všetkých, ale Nice. cinkatúra je ten Minecraft. Poď, starý. Nice. Nice, kámo, nice. Nice. Po piči, kámo, po piči.